To, čo sa práve deje na školách, je už za hranicou prípustnosti. Ak vás doteraz nič nepresvedčilo o tom, že vysoké školy sú vlastne len ideologické kempy pre mladých ľudí, to, čo sa včera odohralo na Univerzite Komenského, vás presvedčí. Včera bol Medzinárodný deň žien, z ktorého sa stáva vo svete zmetenom rodovou otázkou sporný sviatok. Ľudia citliví na rody a vlastne citliví na úplne všetko ho začínajú zneužívať na svoje zvrhlé agendy. A takíto ľudia včera obrátili Filozofickú fakultu Univerzity Komenského úplne na ruby. Dovoľte mi vás uviesť do kontextu. Na tejto fakulte sa študenti pripravujú napríklad v odbore žurnalistika, história či pedagogika. Takže vychádzajú z nej novinári, historici a pedagógovia. Štúdium trvá štandardne 5 rokov a väčšina študentov v Bratislave počas štúdia aj býva. S hlbokým smútkom musím konštatovať, že zachovať si zdravý rozum po celých 5 rokov zvládnu len najsilnejší jedinci. Veď uznajte, keď ešte aj v škole, kde sa majú študenti vzdelávať, ich čaká toto. Festival ženských práv. Až na to, že v skutočnosti išlo o festival hnusu, propotratovej propagandy a nenávisti ku všetkému a všetkým, čo s nimi trošku nesúhlasia, najmä proti mužom. O problém generického maskulína, to je samozrejme asi ten najťažší, najtvrdší oriešok. Festival sa začal ráno o 9:00. Podujatie otvorili a požehnali sám dekan Marián Zouhar a prorektor Radomír Masaryk. Prvá diskusia bola na tému feministické perspektívy a riešenia v hľadaní klimatickej krízy. Počujete dobre. Feministické. Oni to vopchali ešte aj do témy klimatickej krízy. No a ako popri každej správnej debate o feministických riešeniach klimatickej krízy, aj oni debatovali pri LGBT vlajočke. Téma ďalšej diskusie sa nazývala Kto sa bojí rodovo citlivého a inkluzívneho jazyka? Na túto otázku hľadali odpoveď hodinu. Pritom tá je jasná. Ja sa bojím rodovo citlivého a inkluzívneho jazyka. Ja sa bojím, že ma budete trstenicou byť, keď náhodou v každej vete, pri každom oslovení a pri každom zámene zabudnem rozprávať dvojako. Ja sa bojím, že budete chcieť ľudí nútiť používať zámena také, aké si iní vyberú. Ja sa bojím, ako to psychicky zvládnete, pretože mňa takto komunikovať nikdy neprinútite. My teda nie sme v bezrodovej spoločnosti, ktorá napríklad pre mňa by bola ideálna, ale... Hostkou v tejto diskusii bola Elis Faragulová z iniciatívy Nebudeme ticho. To je mimochodom tá iniciatíva, ktorej zmysel je bojovať za potraty. Neviem teda, čo pani v tejto diskusii o jazykovede robila. Asi chcela do jazyka ukotviť nie iba potraty, ale aj potratky. Nebudeme ticho sa objavovalo aj na transparentoch po celej škole. Už pri vstupe čakal študentov veľký nápis Hrajte svoje politické hry mimo našich materníc. Zase sa feministky naštvali kvôli potratom. Neviem, ako to inak nazvať, pretože potraty sú na Slovensku legálne. Čo chcú povedať týmto je nejasné. Asi volajú po viac potratoch, propagujú potraty, nemám na to správne pomenovanie. Každopádne si mysleli, že Medzinárodný deň žien je ten pravý deň na rozduchávanie emócií v téme vražd nenarodených detí. Ďalšie transparenty stoja za zmienku tiež. Napríklad Moje telo, moja voľba, Smrť patriarchátu, Za feministickú a queer budúcnosť a môj obľúbený Feminizmus alebo zhoríme. To je evidentne spojený s tou klimatickou krízou. Svojou prítomnosťou poctila tento festival aj politička Simona Petrik z Progresívneho Slovenska, no a festival sa neskončil nejak inak ako party s DJom lomeno DJ-kou, ktorého meno je Transmisia. Popravde nechcelo sa mi googliť, prečo sa tento DJ volá práve Transmisia, ale urobila som to za vás. Tento DJ si myslí, že je DJ-ka a síce už toto je dostatočná kvalifikácia, aby vystupoval na univerzite počas Medzinárodného dňa žien, no jeho tvorba tiež stojí za zmienku. Dočítala som sa, že bratislavský DJ-ka Transmisia sa vyznačuje zmesou postklubového zvuku elektronickej hudby ovplyvnenej queer zvukom. Ani vy nechcete vedieť, čo to znamená, že? Teraz si uvedomte, ako by ste sa cítili v takej škole, keď máte trošku iný názor. Možno by ste odolávali, ale boli by ste vývrhel. Pretože by ste boli zjavnou menšinou, alebo by vás to jednoducho zlomilo. Rodičia, dávajte veľký pozor na to, čo sa deje na školách vašich detí a rozprávajte sa s nimi o tom.